V mene Kresťanskej policajnej asociácie vás srdečne vítam na dnešnom večeri s umelcami poradí číslo 5. Na večeri, v ktorom aj tento rok v tejto historickej synagóge privítame vzácny host. Dnešný večer v tomto adventnom čase nebude len o večeri plnej pohody, životnej múdrosti a kvalitnej hudby, ale bude aj o pomoci. A to pomoci pre mobilný hospic, ktorý prevádzkuje nezisková organizácia Sprevádza. Výťažok z dobrovoľného príspevku bude venovaný tejto organizácii. Počas programu budú sa medzi vami pohybovať mladý mládenec s krabičkou papierovou, do ktorej budete môcť vložiť dobrovoľný príspevok. A ako hovorí môj dobrý priateľ pri organizovaní podobných podujatí, buďte slobodní pri dobrovoľnom príspevku a hlavne nech počuť šušťany. Takže je nám potešením pozvať medzi nás na pódium riaditeľa tejto organizácie Mareka Mojžiša. Ďakujem pekne. Príjemný večer všetkým. Moje meno je Marek Mojžiš a som predsedom správnej rady neziskovej organizácie Sprevádzanie OZ. Dovoľte mi, aby som sa vám v prvom rade úprimne poďakoval za vašu dôveru, za vašu prítomnosť a za vašu štedrosť. Naša organizácia pôsobí od roku 2019 ako mobilný hospic. Venujeme sa paliatívnej medicíne, čo znamená, že poskytujeme odbornú zdravotnú starostlivosť terminálne chorým pacientom s nimi liečiteľnými ochoreniami, často po ukončenej onkologickej liečbe, a to v ich domácom prostredí. Vďaka darom, grantom, nadáciám a podpore z 2% daní dokážeme fungovať ako nezisková organizácia a túto službu poskytujeme bezplatne. Aj vďaka vám. Ako mnohí viete, tento rok bol pre nás mimoriadne náročný kvôli odchodu mojej maminy a zakladateľky mobilného hospicu Moniky Mojžišovej, ktorá, ako hovoríme, sa narodila pre nebo. Aj napriek tejto veľkej strate pokračujeme v jej životnom diele a Sprevádzanie OZ pokračuje ďalej. Zároveň sa blížime k hranici 500 pacientov, ktorých sme mohli sprevádzať, prevažne v Levickom a Novozáhodskom okrese. O to viac si vážim prácu celého nášho zdravotníckeho tímu. Dnes zamestnávame 6 zdravotníkov, z toho 2 lekárov. Sú to ľudia s veľkým srdcom, ktorí odvádzajú skutočne výnimočnú prácu. Toto je služba, ktorá sa nedá robiť len pre peniaze. Byť pri ľuďoch v najťažšej fáze ich života, stáť pri nich, aj pri ich rodinách, byť oporou v čase bolesti a lúčenia, to si vyžaduje obrovskú mieru empatie, ľudskosti a lásky. Za to im patrí moje hlboké a úprimné poďakovanie. Našou prioritou je zachovanie dôstojnosti a čo najvyššej kvality života človeka až do jeho prirodzeného konca. Veríme, že každý má právo odísť v pokoji, dôstojne a doma, v prostredí, ktoré pozná a kde sa cíti bezpečne. Sprevádzanie teda znamená odbornú zdravotnú starostlivosť v pohode v domove, individuálny a citlivý prístup k rodine a hlboký rešpekt k človeku ako jedinečnej ľudskej bytosti. Ešte raz vám do srdca ďakujem, že ste dnes tu a že podporujete službu, ktorá sprevádza ľudí v tých najkrajších chvíľach ich života. Ďakujem. Dnešný moderátor večera bude náš dobrý priateľ, zborový farár cirkevného zboru Levice Evangelickej cirkvi Augustského vyznania Martin Riecký. Martin, pozývam ťa na pódium, odovzdávam ti slovo. Ďakujem veľmi pekne, Marián. Moje publikum, milí priatelia, vzácni hostia, predstavitelia cirkvi, posúdiaci v Levici a bratia a sestry. Nachádzame sa v období, ktoré sa nazýva Advent. To obdobie sa pomaličky preklápa do tej druhej polovice, do druhej časti. V nedeľu zapalíme už 3. adventnú sviecu na 4-sviecovom adventnom venci. A častokrát si hovoríme, že advent je také obdobie, kedy by sme mali trošku zastaviť, trošku spomaliť. Ale niekedy je to veľmi hektické obdobie,
ako si to všetko ide rýchlo, niekde sa stále náhlime, ponáhlame, ale práve dnešný večer môže byť takým pekným večerom, kedy, tak povediac, trošku zatiahneme ručnú brzdu. A to zatiahnenie ručnej brzdy znamená, že zastavíme sa a budeme vnímať to, čo je dnes pre nás pripravené. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, že som tu mohol prísť a podeliť sa s vami možno o moje pocity, ktoré prežívam ja v adventnom období, ako ich za tie roky možno navrstvujem, ako ich prežívam vnútorne, lebo ak ste si všimli, tie fotografie na tej prezentácii už ukazujú aj spravodlivý čas. Neboli tam tie najmladšie inscenácie, ale aj tie, ktoré ste videli, boli to zhodou okolností inscenácie
Národného divadla, kde stále pôsobím a vidím na tých záberoch, špeciálne na očiach aj kvôli svetlom, že Boh je k nám síce milostivý, ale zároveň nás prevádza aj v spravodlivom čase počas tejto našej pozemskej púte. Takže verím, že mi oči dnes budú dobre slúžiť, lebo na úvod by som vám rád prečítal jednu veľmi krásnu úvahu môjho obľúbeného básnika Milana Rufusa, ktorý okrem poézie je aj vynikajúci prekladateľ a samozrejme je to majster umeleckého slova, publicista, básnik, ktorý bol dokonca dvakrát nominovaný na Nobelovú cenu za literatúru. A mám od neho jednu takú obľúbenú esej, filozofickú úvahu, ktorá je vždy raz, dvakrát tak do roka prmkne. Po všetky tie sviatočné dni z roka na rok, už takmer 2000 ročia, díva sa jedna civilizácia na ten istý obraz svätej rodiny. V strede toho obrazu je ako jeho os i ťažisko, svietiaca, dominujúca, scenéria drobných jaslí a v nich tielko dieťaťa. V nich alebo na lone rodičky, na ktorej tvár vyžaruje z neho toľko nežnosti a láskavého jasu, ako by kolísala na kolenách samotné slnce, počiatok a zdroj života. Je preto takmer nemožné nemyslieť práve v týchto sviatočných dňoch, ktoré očakávame na deti, na ich svet, na ich čarovný živý spánok, z ktorého sa raz zobudia do trpkého dňa ľudského údelu. Venujme preto chvíľočku tohto sviatočného času pre ne, ktorým tieto sviatky patria a ktoré vládnu nad nami. Čo je to teda dieťa? Nepretržitá prítomnosť zázraku, pocit dôvernej nekonečnosti, sviežosť a čistota zmyslov, schopnosť jednoty, závidenia a hodného stotočnenia sa s tým, čo ho obklopuje. Schopnosť vidieť napríklad v lieskovom kríčku vysokú zelenú nesmiernu klenbu, uchopiť a pochopiť jeden z jeho lístkov tak, ako ho nie je schopná opísať ani najpodrobnejšia botanika. Splínuť s jeho podstatou, mať v sebe odrazu drsnosť jeho povrchu i jeho trochu trpkastú chuť a vôňu. A to všetko akoby mimochodom bez priamého pozorovania. Svet, v ktorom je zázrak prirodzeným úkazom, obsiahnutý vo všetkom, v každom predmete, pretože tu, ak to tak možno povedať, sa myslí priamo, to znamená zmyslom. Pochopte prosím preto svoje deti. Nemáte pred sebou hlupáčikov, ktorých jedinou záchranou je čím skôr sa vám dospelým podobať. Máte pred sebou celkom iný svet, taký svojprávny a krásny ako svet z inej planéty. Nemáte dôvod pohŕtať jeho zmyslovosťou. Tí, ktorí v ňom majú tak nepretržite blízko od smiechu k slzám a pri každej vete od vzrušenia kričia, sú vlastníkmi tajomstva vám už neznámeho. Nerozvíjajme im ho, nesmejme sa im preň. Nezobúdzajme ich príliš zavčasu, pretože potom ich čaká už len dlhý deň prísneho a trpkého ľudského údelu. Milan Rufus, Epištola k ľuďom. Ďakujem našim hosťom za úvodný vstup a keď ste počúvali pána Martina Rybáňa a videli ste to zanietenie, s ktorým hral a spieval, tak možno vás napadlo, že odkiaľ ho poznáte.
Tak ak sledujete Zem spieva súťaž, tak vlastne odtiaľ určite poznáte, pretože on vyhral ju. Myslím, že v roku 2018, ak sa nemýlim, ale o tom si ešte trošičku povieme. Takže a sme radi, že ste medzi nami a ja sa teda trošičku pán Valovič na to. A určite mi nebudete mať zase spovedať. Nech sa páči. Ako kňazom mi to určite odpustíte, aj keď to nebude spoveď v tom zmysle vyznávania hriechov, ale použijeme možno to slovíčko spoveď ako taký terminus technicus pre taký vzájomný rozhovor. Hans Christian Andersen, poznáme ho všetci ako rozprávkára, tak podali mi takú veľmi krásnu myšlienku, ktorá sa mi veľmi páči, že každý ľudský život je to najzaujímavejšou rozprávkou. Skúste nám povedať, kde sa rozprávka vášho života začala písať. Nuž, tak ja som sa narodil pod Tatrami pred 65 rokmi ako najstarší syn mojej mame a otcovi. Bol som najstarší vnuk, mamka je zo 7 detí. Môj starý otec bol učiteľ a volám sa po ňom. Starý otec bol Ján, ja som tiež Ján. Prežíval som, dá sa povedať, také, áno, rozprávkové detstvo. Detstvo v tom zmysle, že som mal vynikajúcich rodičov, ktorí spolu, nielen mne, ale aj mojim dvom sestrám venovali mimoriadne veľa času. Napriek tomu, že mali svoje zodpovedné úlohy, svoje funkcie v práci, ten voľný rodinný čas patril nám, našej rodine, našim zážitkom, našim rozhovorom, našim schopnostiam nejako počúvať. A ak teda spomínate rozprávky, tak tie 3 známe hrubé knihy Pavla Dobšinského, tie tradičné rozprávky, tak tie sme mali každý večer miesto televízie. Ako v čase, keď som ja vyrastal, tak ešte bola najprv čierno-biela televízia, potom začala už tá farebná, ale tomu vďačím možno za ten prvý impuls do života, prečo robím dnes to, čo robím, alebo čomu som sa celý život venoval. Mamka nám čítala veľmi trpezlivo každý večer rozprávky a veľmi farbisto, čiže bola v tej imaginácii, v tej predstave naozaj vynikajúca rozprávačka. Čiže tam boli prvé také tie korienky, že tá láska k slovu, k fantázii, k imaginácii vznikla vlastne v tom najravnejšom detstve. A naštartovala moju nejakú úprimnú snahu sa s tým dozvedieť čo najviac. Takže ja som veľmi rád čítal, vďaka tomu som potom veľmi bol preferovaný ako taký ten recitátor, už aj v škôlke, potom neskôr v škole samozrejme, k tomu prichádzali rôzne súťaže, nie len v slovenskom, ale v tom čase aj v ruskom jazyku, hral som na klavír a už sa to tak nejako krásne nabalovalo, bolo treba niekedy niečo odmoderovať, bol som aj vo vašej pozícii, i keď vtedy boli scenáre v tom čase veľmi striktne načrtnuté, tam sa od tém veľmi neodbiehalo. A zrazu som si uvedomil, keď som bol na strednej škole, ako celkom dobrý študent a ocitol som sa v divadielku Oko v Popradskom gymnáziu, už v konkrétnych divadelných predstaveniach, ktoré mali tú nádhernú atmosféru príbehov, vzťahov, radosti, energie, poučenia, nejakej správy, depeše pre divákov, správne, toto je nesprávne, toto robte, toto nie. Keď budete robiť toto, nebudete šťastní. Čiže ten výchovný, ten edukačný dopad vlastne akože môjho perspektívneho zamestnania som cítil už vtedy. Ak mi bude dopriaté a budem trpezlivý a budem na sebe pracovať, možno je toto moja životná cesta. Podarilo sa? Prijali ma na vysokú školu do triedy, alebo teda do ročníka, ktorý viedol pán profesor Karol Zachar. Bol to už vtedy naozaj možno až rozprávkový deduško, ale veľmi múdry, láskavý a presne vedel vyhmatnúť v tom, ktorom človeku jeho jadro, jeho charakter. A tak si nás ukladal nádherne. No, tak ty budeš ako Ďusko Pantík, ty budeš ako Jožko Kroner, ty budeš ako Tyčka, teda Duško Jabrich, no a ty budeš ako Krížiková, dobre upišťaná, no,
režisér si nás vyberal vlastne podľa typov. Ako vedel poskladať z tých krásnych typov potom charaktery do inscenácií, ktoré na záver štúdia s nami ako režisér, ako pedagóg naštudoval. Čiže ak hovoríte o téme, alebo hovoríme o téme rozprávky, dá sa povedať, že mi bolo dopriaté naozaj veľmi šťastné, možno až rozprávkové detstvo. A tým, že som podtatranec, tak som to spájal trošku možno aj až s idylickou prírodou, ktorá nás prevádzala. My sme veľmi často chodievali na rôzne výlety. Vlastne Poprad je mesto, určite ste tam všetci boli, cez Poprad sa ide do Tatier. Čiže ja som vždy ráno, keď som sa zobudil, tak to videl celý ten končiar vlastne. Od Lomnického štítu až po Kriváň. A vždy sme si hovorili so sestrami, aké dnes počasie, už sme boli meteorológovia. Lebo keď bolo nad Tatrami jasno, bolo nám už dobre jasné, že to bude krásny slnečný deň, ale keď bolo jasno a boli tam obláčky, takže sme vedeli, že na Aniel Pána bude pršať. Boli sme už takí malí detskí prognostici a tento kýčový pohľad som mal stále pred očami. Vždy niekedy, keď sa mi sníva, tak sa mi vracia ten detský sen. Na druhej strane je tam smerom na juh slovenský raj s nádhernými roklinami. Čiže rozprávkové detstvo bolo dopriaté, som za to veľmi vďačný, lebo tam, kde si boli korene nie len možno môjho umeleckého začiatku, ale aj kresťanskej výchovy, ktoré sa mi dostalo, pretože starý otec bol organista a aj rodičia vlastne vyrastali v týchto podmienkach. Môj otec, teraz poviem ako veľkú pikošku, ale je to známa vec, vlastne mal byť misionár v spoločnosti Božieho SVD, spoločnosti Božieho slova v Nitre, ale tie nešťastné 50. roky ich rozpustili a on sa vrátil domov. Nakoniec bol z neho inžinier technický a narodil som sa ja. Takže vďaka Bohu boli to také pre mňa, napriek tomu, že bolo iné zriadenie, boli iné časy, ale boli tam vzťahy, ktoré mali ľudský rozmer, svoj ľudský, veľmi príjemný charakter. Takže také bolo moje detstvo. Nechcem to idealizovať, ale vďaka okolnostiam a vďaka nastaveným pravidlám a vďaka láske, ktorá vyžarovala z mojich rodičov, si na moje detstvo veľmi rád spomínam. Ďakujem. Trošku presne na jednu polievočku, oslovil vás Dušinský a to bol môj kolega z 19. storočia, pretože pôsobil ako evangelický kňaz na Trenčano, nedaleko Rimavskej Soboty a v tom regióne, tak tam boli moje prvé kňazské začiatky nedaleko odtiaľ, takže som mohol byť aj na tých miestach, kde môj pôsobil. Ale aby sme trošku premostili od toho spievanému, takže my by sme nás teraz chceli poprosiť o taký ten prvý muzikálny vstup Jozefa jeho zázračný farebný plášť. Skôr ako zaznie predohrá, možno by som k tomu povedal také drobné antre. Je to taká moja srdcovka vlastne. Muzikál Andrew Lloyd Webbera bol v 90. rokoch na Slovensku taký veľký hit. Po revolúcii sa tu zjavili tituly, ktoré sa hrali samozrejme aj na West Ende v Londýne, vo Viedni, na Broadwayi a zrazu tie krásne, spevné, nádherné témy a muzikály, nablískané, farebné, naflitrované, rozsvietené sa odohrali u nás. A mal som tu čest vlastne v 94. 95. roku spievať hlavnú postavu Jozefa. A po 27 rokoch Nitra prednedávnom vytiahla ten istý titul. Je to známy príbeh, kde som hral už nie Jozefa, ale Jakuba. Ale v inscenačnom kľúči som myslí v srdci aj v speve, kde si v zákulisí, napriek tomu, že syn bol niekde v úplne iných končinách v Egypte a otec zostal doma, ten príbeh veľmi dobre poznáte, tak režisér bol veľmi, veľmi múdry a spievali sme tie krásne hity spolu. Čiže moja prvá, naozaj veľká životná, nádherná úloha, ktorú som spieval na Novej scéne v 94. 5. roku, sa zopakovala po rokoch v Nitre a môžem vám povedať, že
stále ma vnútorne drží nad hladinou, obohacuje a pevne verím, že si ju s láskou vypočujete aj vy teraz. Tak teda Jozef a jeho zázračný plášť zavrel som zrak. Zavrel som zrak a tmou ma svetlo celú noc viedlo tam, kam len ja smiem. Počul som plač, nesmieš sa trápiť, vždy keď bývaš slabý, podrží ťa sen. Na pleciach plášť zraj dračí vládol, písňou sviatok, žiaril jeho len. Dobrú noc, vyžil som úslim, všetko treba skúsiť, podrží ťa svet. A vstáva svet, preč smizne plášť a viac ho nie. A vždy sa ti rozkrytne a zostávaš sám. Stojíš za sám, sám na začiatku, tú strašne krátku chvíľu vrátiť. Tak ako svet čakáš a váš, sviet letí správa, podrží ťa sen. Podrží ťa sen. Podrží ťa sen. Príbeh o biblickom Jozefovi je skutočne veľmi inšpiratívny a my kňazi sa k nemu veľmi radi vraciame. A ja prezradím, že posledné nedele rozoberám v kázniach práve biblický príbeh o Jozefovi na pokračovanie. Takže to tak veľmi krásne sa vlastne dáva dohromady. A posunieme sa teda trošičku ďalej. Ja osobne mám veľmi rád postavu Jána Amosa Komenského. Komenského väčšinou poznáme ako učiteľa národov, ktorým aj bez pochyby samozrejme je. Už málo ho poznáme, alebo málo hovoríme o tom, že Ján Amos Komenský bol aj biskup Jednoty bratskej a v tínedžerskom veku ma ovplyvnilo jedno jeho dielo, ktoré napísal Labyrint sveta, raj srdca. Je to pre mňa veľmi inšpirujúce dielo, pretože je to tak čiastočne, dá sa povedať, jeho autobiografia. Hovorí o putníkovi, na ktorého myslí na samého seba, ktorý chcel zistiť podstatu behu tohoto sveta. A rozhodol sa, že preskúma, ako je tento svet zriadený. Na začiatok dostal takých dvoch zaujímavých sprievodcov. Jeden sa volal Všudibut a ten druhý bol Mámenie. Títo jeho sprievodcovia mu nasadili také okuliare. A keď sa pozeral cez tie okuliare na ten svet, tak ho videl trošku skreslene, ako keby sa pozeral bez tých okuliarov. Dostali takú úzdu, ktorú mu dali na krk a za tú úzdu ho vyjedli a zistil, že už nemá vlastnú vôľu, ale že ho niekto iný vedie. A tak ho prevádzali mnohými udalosťami svetových dejín, zisťoval, aké je spoločenské zriadenie a nikde v tom nenachádzal nejaký jasný princíp, až začal si v závere zúfať nad svojím životom a
potom to dielo vrcholí v tom momente, kedy prichádza samotný Kristus a hovorí: Ján, a ty nevieš, že mám dve miesta, kde bývam? To jedno je v nebesiach a to druhé je v tvojom srdci. A vtedy si uvedomil, že Kristus sa stáva zmyslom jeho života. On je tou alfou omegou, odpoveďou na všetky otázky jeho života. Aká bola tá vaša cesta životom? Tie vaše začiatky vo vašej kariére? Skúste o tom trošku povedať niečo. V čase, keď som začínal, tak bolo veľmi prajné obdobie, ako nielen v divadlách, a napriek tomu, že bol istý veľmi výrazný druh cenzúry, ale šikovní, rafinovaní režiséri, dramaturgovia vedeli vždy pracovať so symbolmi, s metaformi a hľadali naozaj také aj z toho existenciálneho hľadiska, aj z duchovného hľadiska tituly, ktoré vždy oslovovali divákov priamo do srdca. Keď som skončil štúdium na Vysokej škole muzických umení, tak na jednom z našich posledných predstavení sedel Jozef Bednárik, už v tom čase renomovaný režisér Nitrianskeho divadla, aj s pani Hildou Augustovičovou, pani riaditeľkou, a vyberali si hercov. Doplňali súbor, bol to v tom čase naozaj veľký súbor. Odišli mladé hviezdy ako Maroš Kramar do Národného divadla a bolo treba tých mladokomikov, tých príncov budúcich, alebo tých vyťúzov, ktorí tak nejako poškúľujú po mladých dievčatách, vlastne doobsadzovať do súboru. Tak sme sa tam ocitli viacerí, okrem iného aj Paľko Višňovský, Stano Král, Dušan Sabo a ja. Boli sme veľmi silná skupina a boli sme šťastní, že s nami idú aj naše dievčatá. Marta Sládečková, Janka Bitnerová, Evička Pavlíková, akože kolegyne, s ktorými sme dlhé roky nielen spolu študovali, ale potom aj spolu hrali na javisku. A opäť to boli také šťastné časy. Vtedy sa vsádzalo na mladých hercov. Nebolo treba sa nejako predbiehať v konkurzoch alebo v castingoch, posielať nejaké fotografie. Skrátka, na základe výsledku, ktorý sa ocitol na vysokej škole ako absolventské predstavenie, profesionálni riaditelia, režiséri a dramaturgovia videli ten potenciál v tých mladých ľuďoch a rozhodovali sa. No tak mali sme nádherné šťastie, že nás zobrali do Nitry, bolo to blízko pri Bratislave, dostávali sme prekrásne príležitosti, pracovali s nami programovo v charakterotvorbe, hrali sme rozprávočky, hrali sme komédie, hrali sme ale aj muzikály. Doteraz si spomínam, v Nitre prvý taký ten môj muzikálový dotyk bol Utekajte slečna Nituš. Je to taká parafráza Mamzel Nituš, ktorú napísal Lubo Feldek. A skutočne tých príležitostí bolo neúrekom. No, potom sa stala taká istá zázračná vec v mojom živote, že som sa oženil, narodila sa nám dcéra, a keďže moja manželka v tom čase bola taká rozbiehajúca sa hviezda baletného umenia a už v tom čase bola solistkou Baletu Národného divadla, tak ja som sa krásne stiahol a venoval som sa rok a pol výchove našej dcéry. Narodila sa v júni 89. roku, čiže ja stále hovorím, že naša dcéra je dieťa revolúcie. A v čase, keď ju bolo treba najviac opatriť, a moja žena bola nedočkavá, pretože prišla Žizel, ako jej životná najkrajšia úloha, tak som si povedal, no dobre, tak skúsim to ja ťa zastúpiť, keď tu nebudeš. Je tu babka, máme tu nejaké skúsenosti, nejakú dobrú vôľu, a zrazu som bol pestún. Karol Spišák v tom čase hovoril, že tak je po revolúcii, máme tu nové zákony, máme tu nové pravidlá, však už je to v zákone, pôjdeš normálne na materskú. Ja? Teda na otcovskú. Podarilo sa, ale divadlo ma nejako neodmietlo. Ostalo mi potom roku a pol opäť otvorené a pokračovali ďalšie krásne príležitosti. Na novej scéne muzikály 90. rokov, ako je Evangelium o Márii, ako sú Pokrvní bratia, ako je Grand Hotel, alebo Jozef a jeho zázračný farebný plášť, alebo La Cage aux Folles. Skrátka časy, ktoré boli tak plné energie a radosti a tvorivosti
a šťastného publika, ktoré sa chytalo na muziku, aj na témy, na príbehy, že ja som vlastne mal pocit, že tých 10 rokov od toho 90. do nového milénia ubehlo, ako keby plesol bičom. Naozaj boli to nádherné časy, kde som spolupracoval aj s Emilom Horvátom ako s režisérom, neskôr ako s mojím kolegom, pedagógom, profesorom herectva na Vysokej škole muzických umení. Čiže snažili sme sa to zladiť. Naše ambície, naše ponuky, aby sme sa im neotočili chrbtom, s rodinou, s jednou jedinou dcérou sa to dalo ľahko. Keby sme mali viacero detí, asi by to bolo trošku komplikovanejšie. Niekto z nás dvoch v tom, nechcem to povedať, ale je to taký terminus technicus, dvojkariérovom vzťahu, niekto by musel ustúpiť. Ja som sa snažil vždy byť tak trošku v úzadí, lebo predsa len krehké žienia potrebovalo viac oddychu, viac regenerácie a keďže som mám a budem mať moju ženu stále veľmi rád, tak som sa aj snažil pomôcť práve v tom rodinnom zázemí. Ale vedeli sme si to, ďaká Bohu, nejako rozdeliť. Vždy, keď sme si povedali, že už je toho veľa, tak sme sa poďakovali. Nevládzeme viac. Potrebujeme aj žiť niečo dať aj pre rodinu, akože v tom čase možno nebol taký ten hypotekárny tlak na mladú rodinu, ako je teraz. Dnešné problémy mladých ľudí sú oveľa zložitejšie. Vtedy tej revolučnej eufórie, toho pozitívneho pohľadu bolo teda naozaj ako na rozdávanie. Takže na vlne vlastne tejto pozitivity sme sa viezli nielen v tom rodinnom zázemí, ale aj v tom tvorivom vydržení. Takže prešlo to, ako keby plesol bičom a zrazu prišla ponuka z Národného divadla v 96. 97. roku. Neodmietol som, i keď muzikál bol vždy môjim takým srdcovým ako najväčším tajomstvom alebo takou najväčšou láskou, ale som sa k muzikálu stále vracal. Raz to bol návrat do Nitry, do Nitrianskeho divadla, raz to bol návrat na novú scénu, raz to bol Fidlikant na streke. Vidíte, sme tu v takom prostredí, som mohol zaspievať aj z Fidlikanta na streche, to je váriu, ale nie je všetkým dňom koniec. Hej. Je tu advent, čiže ani by sa toto teraz nehodilo. V každom prípade boli to úrodné časy. A keď si niekedy kladiem otázku, v čom pramení to šťastie, že sa mi vždy v ten pravý čas zjavila pred očami nádherná herecká príležitosť, nádherný príbeh, tvorivý tím, výzva, skvelí kolegovia, tak som si povedal, neponáhľal som sa. Nepretekal som sa s médiami, že chcem byť aj v tom filme, aj v tom seriáli, aj v tom dabingu, aj v tej inscenácii, aj s tým režisérom. Skrátka, čakal som. A vďaka Bohu tie príležitosti prišli. A boli mnohé nádherné, také, ktoré by som si aj nevedel predstaviť, že by som ich niekedy mohol hrať. Takže aj tie duchovné témy, príbehy ma na mojom živote sprevádzali aj v profesii, na javisku. V Národnom divadle napríklad inscenácia Desatoro, ktorú robil Roman Polák. Príbeh Desatora na dnešných príbehoch. Takže bolo to krásne, bolo to úrodné a teším sa z toho, že niekedy, keď sa ozvem niekde v obchode alebo skrátka niekde na stanici alebo v parku sa prihovorím niekomu, tak tí ľudia stanú a povedia, odkiaľ vás nepoznám? Nehorte, ja si spomeniem. Rádio Slovensko, Voice over. Áno, aj to je moja herecká cesta a to šťastie si myslím je skryté v pokoji, v trpezlivosti, že v pravú chvíľu príde ten správny čas. A poviem pointu možno tej rozprávky mojej hereckej cesty. Keď mi v roku 2016 zavolal pán Sprušanský z Nitrianskeho divadla, že po všetkých mojich predchádzajúcich skúsenostiach by som mal hrať Jána Pavla II., tak si vravím, tak už som hral Husáka, už som
hral Dubčeka, už som hral Mila Urbana, už som daboval svätého Don Boska, ale Jána Pavla II. Na javisku, No, tak sa mi rozbúchalo srdce, ale vďaka opäť pokojom a rozvahe vznikla inscenácia, ktorá sa v Nitre hrala 8 rokov. A to je asi satisfakcia, alebo to, prečo som sa stal hercom, alebo mal sa stať hercom. Vidím v tom tiež istú prozreteľnosť a teším sa, že keď niekedy zavítam do Nitry, tak ma ľudia vnímajú ako stále ako Karola Vojtilu. My máme zaťa Inda. A to už je nie že iná cirkev, iná duchovná tradícia. A tam sa tolerovať a vzájomne akceptovať nie je ľahké, ale naučili sme sa koexistovať, vzájomne si mnohé veci vysvetliť. Nie som v angličtine taký frajer, ako by som si prijal, ale vďaka trpezlivosti, prekladu céry, ako niektoré základné veci stíham, ale bavte sa s cudzincom, ktorý vyrastal vlastne v úplne inej hinduistickej tradícii na severe Indie, vyštudoval ako múdry chalan niekde v Európe, aj sa tu etabloval aj o týchto aspektoch života. Ale vidím, aké je jeho srdce. Vnímam, aké je jeho vnútorné ja, aká je jeho tolerancia, jeho láskavosť v mojej dcére, v manželke. Si vravím, dobre, neboli oddaní pred Bohom, ale ten Boh tu predsa je. Ako má jeden aj druhý vo svojom srdci, nech sú šťastní a svojím spôsobom naplňajú tú cestu, ktorá im je daná. Nedaleko Levice je taká maličká dedinka, kde pôsobí ako katolícky kňaz Ind, ktorý prišiel na Slovensku, je to vlastne taký misionár, takže je to veľmi zaujímavé, že kde sa s tými Indami môžeme všetky stretnúť. Veľmi dobre sa s vami rozpráva, ale trošičku by sme sa mali držať scenára a vrátime sa teda k tomu, čo máme naplánované, takže teraz by sme poprosili pána Martina Repáňa o hudobný vstup. Budú to dve piesne, Hluba Misko a Narodil sa náš kráľ Ježiško. A potom pána Gaudiča poprosíme o poetický úvod od Ivana Rufusa Óda na radosť. Agita prosena,
večeru Janička, hej, žije medzi nami. Hej, žije medzi nami. Som rád, že som si práve túto pieseň vybral, lebo tá pieseň má troška aj spojitosť s mojou hudbou, keďže táto pieseň pochádza od Alojza Mucha, čiže primáša ľudovej hudby bratov Muchovcov. A tým, že ja rád tvorím a posúvam svoje hranice, ale vždy sa snažím uchovať tie korene a vždy si priznám, že odkiaľ pochádzam. No a tým, že som troška mladý a mám takúto mladšiu generačnú krv a sa snažím posúvať tie svoje hranice, tak práve aj tento môj dobrý priateľ veľmi rád počúva mňa a moje názory a vždycky si mám s ním o čom povedať a on vždy ukazuje aj jeho vytvory a práve táto pieseň, ktorá zaznela, bola aj od neho troška tej mojej škvrnky terchovskej som tam dal, môjho rukopisu. No a ďalšia pieseň, ktorá zaznie, je taktiež od neho. A je to vianočná, pretože máme Vianoce. Veď sa nám Ježiško narodil. Narodil sa náš kráľ Ježiško, Panny Márii malé dieťatko. Položený je tam na sláve, už do tej maštálke pri Betleheme. Šťastne ono leží na sláme, na veky už odávna je čakáme. Hneď pospešme všetci ku nemu, naše dary stredali dajme mu. Ja ti dávam, Otec slavný, nech je navždy medzi nami. Ja ti dávam ruku syna, nech je okolo matka milá. Poď sa s nami veru hrať, bude on náš kamarát. Poď sa s nami veru hrať, bude on náš kamarát. Že to je taká výborná atmosféra a veľmi dobre pozbudzujete. Tak poďte teraz potočiť so mnou ručky hore a skúsime začať piesť. A ideme spoločne. 3 a hop, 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 hop. A zrychlujeme hore, hop, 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 hop.
máš svet, aj zeme ľudu. Nereptaj, možno je to dar. Nežaluj sa mi, že si ťažký a premáhaj svoj mladý strach. Veď ako by si ľahší vážky šiel za podstatou v hlbinách. V hlbine vecí drieme krásno, iba tam, chlapče, iba tam. Tam, kde sa voda mení na sneh, tam, kde to mrazí, odísť z pásne je nebyť tam. Si teda sám. Nevlastníš, keďže patríš. Celé. Vždy k službám. Čomu? Údelu. A to, čo výchry v tvojom tele, keď si v ňom žili ústelu, pamätaj si, ty bolo dieťa. To sa tebe len podobá. No nie si ty. To tebou zmieta spev, žiaľ i zášť i krása sveta a ty im budeš nádoba. Nádoba, jak žil bola taká, jej múdrosť, jej kaleje. Musí byť sama, keďže čaká, čo do nej nebo naleje. To je jej prostý triumf, skúška, čo uložilo poslanie. Putuje potom od úst k ústam a nakoniec už znovu pustá, čakajúc opäť osamie. Slova, čo slova, relikvie, posvetom, čo už nemôže. Pretože báseň tá sa žije, čas ti vpíše do kože. Majstruje si ťa ťaženie, kamkoľvek sa nezaľúbi. Až zhrmí osud v tvojom mene. Šťastlivec, to skôr vyvolené dieťatko seba záhubí. Tak čo je radosť? Jedlo pre sol? Akže je jedlo, čo je sol? Čo je to? Vedieť, že si niesol a podnesený neuhol. Čo značí radosť? Brať či dávať? Čo je to báseň? Stigma? Dar? Jak ponáhľa sa správa zľava, to najhlúbejšie na nej sláva. Prasiatko zloží na oltár. Zatiaľ, čo ona prostá lúku, tichosť nosí na lone, ovečka Božia pasie lúku. A pri tom presnom úkone nič na svete ju nevyruší. Nič na zemi nemíri, len hľadá tam, kde tuší, tam, kde sa ľudskej duši na mlieko trávy menili. A hlina na chlieb, ako hlina, aj chlieb sa zmení na pieseň. Báseň, tá večne dvojjediná, predstavuje, kde v nás je sen. Telo ducha a duša tela. Prebýva s nami na zemi, ako by z nikde priletela. Len jeho veci si je vdelá a jarmok jej je vzdialený. Sen hovorím, sen zraňovaný a tvrdohlavo živý v nás, poletujúci nad dobami. Sen vydávaný na pospas všetkému, čo ho na prach drví, premieňajúc ho nadeje zatupotaný a slepej krvi. Sen, ktorý avšak je a prvý hlása mis dobrej nádeje. Za spev sa platí. Platíš pití, pretože tam, kde nie je breh, nebýva hĺbka. Z diaľky cítim plitké topom na posmech. Akže tam hrajú v mojom mene, darmo oberú, nie som tých. Som radosť, žiadam pretrvené, neberiem, čo je v nízkej cene a štítim sa mňa nehodných. Porozumel si, čo je teda báseň? To šťastie v nešťastí, stigma i dar a blesk i bieda. Tak porozumel? Neraz ti vyklíči na jej krásnej rane len
štvorlístoček nádeje, že príde veľké ticho, Pane. A po ňom čas, keď vykonané ťa šťastný potom zaleje. Neumývaj a bez obavy dnes, čo ti hviezdy podali. Som radosť, som. A tebe vravím, ty si môj. Ale pomaly stúpaj za mnou, nie nedočkavo, mám viacej času ako ty. Som radosť, som a moje právo je v plnosti. Tak bež svoj závod a boj sa v ňom len prázdnoty. Nebráť sa tomu, čo sa deje a celý výjdi v ústretí. Mne je dobré aj to, čo zlé je, len prázdne je, to uletí. Choď si s tenkou kožou na trh, ktorý nám položiť. Choď v mene diablovom či Božom a hľadaj. Čí plúch krája nožom, to, kam chce sejbu položiť. Oddaná radosť, Milan Rufus. Mnohé postavy, ktoré keď si prečítam, tak neviem, čo s nimi. Si vravím, aha, tak to je ten profesionálny nejaký prístup. Dostal som tému, dostal som charakter, ktorý mi je mimoriadne vzdialený, ale som profesionál a musím nájsť také prostriedky, aby som objavil charakter tej pre mňa neznámej veličiny. Ale postavy tohto typu sa mi zjavujú samé. Neviem to vysvetliť. Skrátka, tie charakterotvorné prvky, ktoré si človek zapíše, ako fungujú, nie sú to veci formálne. I keď samozrejme, keď sme hľadali výrazové prostriedky Jána Pavla II., teda Karola Wojtylu a potom Jána Pavla II., tak sme si najprv pomáhali ako trošku nejakou aj poľskou intonáciou, ale obišli sme od toho. Keď sa to niekde zjaví, si vravím, musí to byť inde, musí to byť v srdci, musí to byť v tom, čo človek prežíva autenticky vo vzťahu k blížnemu. A to, čo človek v podstate vidí aj v tom dokumentárnom ako prínose jeho ciest, jeho rôznych krásnych ako svätých omší liturgií, ktoré sú na rôzne sviatky, potom neskôr k tomu pribudli vlastne aj tie nedeľné pozdravy na Aniel Pána vlastne ako s Vatikánom. Čiže ja som mal obrovský zdroj inšpirácie, ale to by všetko boli nejaké vonkajšie prejavy toho. Keby sme robili nejaký film, ako robili Američania s Johnom Voightom, možno ste videli ten jeho životopisný film, si vravím, to je naozaj on, Ján Pavol II. Divadlo ponúka iný rozmer. Nechceli sme ho úplne reinkarnovať umelecky a ponúkať nejakú náhradu ako toho svätého muža. Chceli sme ponúknuť jeho posolstvo, chceli sme ponúknuť jeho vrúcnosť, jeho lásku, jeho pracovitosť obrovskú. Takže to sú pre mňa veci, ktoré ma bavia, ma priťahujú, ma fascinujú a magnetizujú. A všimali sme si všetko. A jeho humor, aj Vantu Poltavskú, jeho prvú poslednú lásku. Ja som si prečítal všetkých listy, ktoré vyšli vlastne, sú k dispozícii. On sám to ponúkol, áno, bol v mladosti aj on zaľúbený a mal vzťah k ženám, ale bola to taká láska, ktorá mala presnú hranicu, bola v srdci, bola v objatí, bola v láskavom slove, v prístupe, v trpezlivosti, v obetavosti. Čiže hľadali sme tie jeho vnútorné schránky, objavovali sme to, čo sme cítili, že on prežíval vo vnútri. Inšpirovali sme sa tým, keď bol na nejakých cestách v Afrike a videl tie genocídy mŕtvych ľudí, tisícky, ako sa za ne modlil, čo prežíval, aký rozkol vo vnútri, ako sa možno skoro rúhal Pánu Bohu. Prečo to dopustíš, Pane? A je tu to zas. Všetci si myslím, že v tomto smere máme dnes veľký dlh. Ľudia, spoločnosť možno robíme málo preto, ale
že by sme možno aj pre tú modlitbu, pre tú prosbu o pokoj mohli robiť oveľa viac. Aby sa ten vzácny dar, čo je ľudský život, tak ľahostajne podarovníci nehádzali na tú druhú stranu. Čiže cítil som to ako nejakú výzvu, nejakú misiu, niečo, čo mi je blízke a mohol by som takýmto spôsobom poslúžiť možno v nejakom hodnotovom systéme. A práve preto, keď som si tú imagináciu poskladal všetky tie pucle tých charakterových vlastností, tak sa mi tie postavy potom hrajú ľahko. Spomínali ste tú spoveď, to bolo veľmi pekné, keď vlastne vždy zaznelo to heslo subspecie eternis, vlastne pod zhodným uhlom večnosti. A možno málo kto vie, že práve to slovičko subspecie eternis pod zhodným uhlom večnosti bolo životným mottom Tomáša Garrigua Masaryka, prvého československého prezidenta. Týmto sa snažil vždy riadiť a podriadiť tomu aj celý svoj život. Väčšinou ľudia majú nejaké svoje také životné motto. Vedeli by ste vy pomenovať motto vášho života? Snažím sa vytvárať dobrú atmosféru, dobrú energiu. Ako už to teraz možno viem aj na vás pomenovať. Bol som v rôznych súboroch, prežil som rôzne tvorivé týmy, spojenia. A tak ako je spoločnosť niekedy rozbitá, rozorovaná, roztrieštená, polarizovaná, aj dnes, bola aj inokedy. Vždy to má nejaké svoje hrany, nejaké peripetie. Takže uvedomil som si, že keď som sa vždy v nejakom konfliktnom prostredí pocitol, tak zrazu ľudia sa ku mne začali prinkínať, neviem to inak ako povedať, že sa chcú dotknúť ako v mojej blízkosti, či za názor, či za vypočutie, za počúvanie, za pochopenie niektorých akože problémových vecí. A tí starší mi zrazu začali vyjadrovať to, že máš v sebe istý dar rozdávania vlastne takej harmónie, pokoja. Máš v sebe nejakú žiaru, nejaký úsmev a opäť je to možno len to talianské svetlo, len ten genetický fond, ktorý som zdedil po svojich predkoch, že áno, akože dobre, však je zlé, ale musíme si odpustiť. Akože zhodme to zo stola, poďme od znova. Aj u nás boli slávy, aj v rodine, kade. Ale dedo z otcovej strany, aj môj ocko, boli geniálni v tom, že vždy dokázali nádherne odprosiť. Verejne, pred deťmi, poľutovať vlastne, ako istý prešla, istú urážku alebo nejaké nedorozumenie. A tá moja misia, myslím si, je, a ešte snáď ešte chvíľočku budem vládať, že byť aj v takých tých rozorvaných ako tvorivých tímoch stále tým tmelom. A možno len tým, že počujem, vypočujem a rešpektujem iný názor. To je taká zbožná túžba, aby toto životné heslo práve v dnešnej dobe si osvojilo čo najviac ľudí. My tu máme pripravenú aj ukážku od velikána Pavla Psaga Hviezdoslava, takže poprosil by som vás. Áno, vidíte, tak to je tak, možno taká misia, ktorú tu zasial môj kolega, dávny, bývalý Jurko Sarvaš, to som sa dozvedel, že on teda, poznali sme sa osobne, aj sme zo párkrát spolu vystupovali. V čase, keď som prišiel ja do Národného divadla, tak on už bol na odchode, ale viem, že bol verný umeleckému slovu a slovenskej klasike neustále. Nechcem mu liesť do kapusty a opakovať zase nejakého vynikajúceho Sládkoviča. On bol v tom excelentný majster, ale ja som mal dobrých učiteľov a jedným z nich bol aj profesor William Záborský, ktorý bol takisto mimoriadne hlbavý, trpezlivý a naučil nás mať vzťah k Pavlovi Orságovi Hviezdoslavovi. Takže ak dovolíte,
ja si možno aj na tému dnešných pomerov, ktoré tu žijeme v Európe, aj v našej krajine, v týchto časoch, dokážem predstaviť ako paralelu toho, čo napísal v tejto kratučkej básni Pavol Orsak Hviezdoslav. Keď príde pointa, pochopíte. Predo mnou lúh zakvitnutý, farby meniac, v dúhy triediac, oku, duši, jak chutí pôvabu ten tešný prítok. Chlipkám dúškom ho si sediac ovenčenom na metáli, to rozkoš, háj to pôžitok. Bože, keby takto mali sme v kvete dedičné polia, každý záhon sprieložnili, to by slast len radosť bola. Po hanbe by bolo núci, všetci by nám závideli, príbuzní a či sú cudzí. Z pôžitku tak na úžitok, blahobytu šťastný prítok pre obecnosť. Prechádzajúc, obdivujem prácu včeliek, čo sa lúhom rozleteli, jak si bzúkom vyhúdajúc, na spôsob kých zlatých streliek, z kveta na kvet brnkajú si, poletujú neúnavne, potravu z nich vyberajú. Pravda, pre úľ, čo je hlavné, ver tak. Práca tiež byť musí, čo hľa včielky dobre znajú, lebo z krásy nevyžiješ samej vraj, náš mudrc vraví. Ona, hej, je pravá strava duše. Ústy však ješ, piješ, telom by bol silný zdravý. Ale v plni sily zdravia tkvie i spojka oboch túšia. Bo zas riekol mudrc starý, a ten má tiež pravdovarí, v zdravom tele zdravá duša. Z obojeho tedy treba pre obidvoch hodne chleba. No a akože to s našou prácou ide, s dvojnou pašou. Chudobnou verie i chudou. Moc máme mnoho trúdov, vypasených telí lálkou, vrajže verných spolku údov, spolku ohej so záhaľkou. Každý med si od včiel strebe. Jest i počet dosť veľký, včiel so vzukom, poď sem chlebe. Pracovité všetko včielky, každá zbiera, každá nosí na plástik svoj, áno, sebe. Pre úľ žiadlo má osy, blázon, kto sa takým prosí. S kúčkou hneď vydrčí rožky, nádaj, ani bylky, ani trošky, nie som marnotratník, blázon. Bieda teda, bledá bieda, lebo tých, ak zopár včeliek, ktorým pilnosť ináč nedá, ospolný úľ lenže dbajú, čo by ako rady chceli, hoď sa v snažbe potrhajú, od nožičiek do krídeliek, nevyživia národ celý. Preto živorí a hľada predo mnou lúh zakvetnutý, nož ale po pôvabe však už chutí. Ja som si malý a stále máme veľa takýchto talentov. A ja by som chcel nášho ďalšieho hostia, ktorý je tiež takým talentom, pán Martina Repáňa, pozvať sa na to predstavu. Tak som zistil, že to dedinské prostredie je samo o sebe iné, ale práve tá kokavská mentalita bola silne folklórne založená. Pamätám si prvé Vianoce, to bol rok 2002 a zistil som, že tam chodia koledníci, betlehemci, hovoria koledy, spievajú, chodia do kostolov, chodia do domácnosti a vždy nasledovali také pre mňa až zvláštne chlpaté príšery, ktorým ľudia miestni hovorili, že Berdo. A ja som teda sa snažil pochopiť, kto to ten Berdo je. A potom mi vysvetlili, pán kapelán, nebojte sa,
Berno iba mladé dievčence chytá a hádže do snehu viskie v pokoji a v poriadku. Tak som si trošku vydýchol, že s tými Bernami nebudem mať nejaký problém. Ale Terchová určite je ešte viac folklórne založená ako Vltava a asi tak ten folklór dýcha z každej strany. Neviem sa. Tak máte pravdu, tá Terchová je veľmi folklórne založená aj tradične, ale ja si myslím, že tá prevaha tých myšlienok ďalšej generácie, ktorá príde, sme mali troška nechať otvorené dvere, učiť ich, samozrejme, že kde sú tie naše korene, odkiaľ pochádzame, kde to pramení, jak to má znieť, ale nechajme im takú tú slobodnú vôľu a nekažme im, že takto to malo vyzerať. Pretože kebyže majú ostatní hrať, ako to malo vyzerať, tak by to Terchová znala inak. Tým, že môj ocko chodieval na kamióny, na dlhé trate a on miloval tú heliónku, veľmi rád hral aj na oslavách, keď vidím občas si fotky, niekedy by som si prial znova sa hodiť do tých detských čias a zažiť ten pocit, kedy som videl môjho ocka hrať. No a tým, že on mal tie dlhé trasy, tak si vlastne kúpil takú maličkú červenú popolárečku, heliónku. No a mal to určené do kamionu a teda mal ho položenú u nás doma v hostovskej izbe a mňa ako malému ten nechal, bolo to ešte červené a ešte si hovorím, čo to je, má nejaké mery, nejaké klapky. No a nedalo mi to, zobral som si to do ruky. No a tam prišli také tie prvé tóny, rodičia to nečakali, samozrejme hneď sa prišli pozrieť. No a pri tomto nebola moc pekná melódia, keďže som nevedel, že ako sa na tom hrá. Ale predsa ten zvuk tej heliónky mi doslova udrel do mojich uší a do dnešných dní proste neviem žiť bez toho zvuku. Že proste musím si chytiť ten nástroj a musím naň hrať. No a tam vlastne prišla vtedy aj myšlienka mojich rodičov, že by ma teda dali do umeleckej školy vtedy v Terchovej, teda moje prvé kroky. Začal som sa učiť. Už vlastne moja prvá pesnička, ktorú mi dal môj pán učiteľ, tak som mu v ten večer zvládol, čiže moja mamina už musela volať o druhú pesničku večer v noci, že Martin už sa naučil pesničku a už nebude hrať to isté dookola, tu sa nudí. Ja si to moc nepamätám, ale pamätám si, že to bola nejaká počka, že ty Kučerava. No a teda tam už začali také tie moje prvé kroky, čiže hovorím, je to vlastne od úplného detstva sa s tým stretávam. No a potom vlastne po čase sa vlastne stala jedna vec, že môj tatino mal nehodu, kde bohužiaľ už nemal nejakú značnú časť tela a nedokázal hrať. No a vlastne to bolo aj nevedel som v tej chvíli to pochopiť, pretože ako malé detsko, keď príjete do nemocnice, bol to tiež v Nemecku, a príjete za ocinom a nemá ruku, hej, a doteraz si pamätám, že moja veta bola, alebo otázka, že ako si teraz zahráme, ocko, hej. No a vlastne odtedy tak vo mne zocelilo a som si povedal, že budem to robiť. Našiel som si k tomu cestu a budem pokračovať teda v otcových šlapajách. A nielen v otcovi, ale aj v maminých, pretože moja mamina vedela krásne spievať. To ma vedela vždycky napraviť. Dali mi veľa do života. Ako folklórne, tak aj duchovne. Vždy ma viedli ku Pánu Bohu, aby som proste aj v tých najťažších chvíľach našiel tú cestu. No a je to tak, v tých najťažších chvíľach, ako aj ja, aj moji rodičia, sa prikláňali k tomu Pánu Bohu a prosili, aby
teda boli dobré časy a teda dali svoj život a tú svoju cestu práve tomu Pánu Bohu, tak ako dávam aj ja. Čiže je to taká vec, že či je každé vystúpenie, či je každá pesnička, či je každá melódia, všetko odovzdám do rúk Pána Boha. Jak sa má stať, tak sa stane. No a stalo sa tak, že dnes tu sedím medzi vami. Keby ja mal veľa grošov, keby ja bol bohatý. Keby ja mal veľa grošov, keby ja bol bohatý. Daroval by Ježiškovi na šilnečke dukáty. Daroval by Ježiškovi na šilnečke dukáty. Nemám grošov, nemám zlata, nemám ani dukáty. Nemám grošov, nemám zlata, nemám ani dukáty. Darujem ti ja pesničku, o Ježiško môj zlatý. Darujem ti ja pesničku, o Ježiško môj zlatý. Nemám grošov, nemám zlata, čože ti ja môžem dať? Nemám grošov, nemám zlata, čože ti ja môžem dať? Darujem ti modlitbičku, o Ježiško, mám ťa rád. Darujem ti modlitbičku, o Ježiško, mám ťa rád.
priatelia, ešte raz ďakujem, že som tu mohol prísť. Ako bolo povedané, už sa blížime ku koncu. Ja som veľmi rád, že som tu mohol byť s vami a že som mal tú česť tu byť. Ďakujem veľmi pekne všetkým, ktorí sa na tomto podielali. Ďakujem organizátorom, moderátorom, účinkujúcim, pánu Gálovičovi. Ďakujem ešte raz veľmi pekne a chcem aj poďakovať môjmu kamarátovi Jarkovi Macekovi, ktorý není medzi nás, ale sme teda spojili toto a teda nakoniec sme tu spoločne. A teda vinčujem vám šťastlivé sviatky, aby vám dal Pán Boh zdravia, šťastia a hojného božského požehnania. Jak na roli, tak na statku, na lúkach aj na pasienku. V kombre hojnosť, v rodine svornosť a po smrti kráľovstvo nebeské. Pochválený bude Ježiš Kristus. Mesiačník vysoko ešte stojí, úcatko spočíva na pokoji. Len my sa berieme k tej radosti, ktorú nám zvestoval Ježiš srdci. Tam ideme. Heja, hop, hopa, hop. Lesajme, bo prišiel nás Spasiteľ, ho dal náš žiadaný vykúpiteľ. Stavajte na roli, poďte sami, poklone malému za jaslami. Hej, na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Nech ste ako fujara, ktorá s piesňou súznieje. Pevný spevný Slováci národ nádeje. Ty národ statočný, o búrkach stáročný, keď nestrátite vieru, tak aj vo vás uverí. Boh sám. Nebojte sa zlá nástrach, tento národ nech nemá strach. Pri modlitbách iba nech ste na kolenách. Nech zovšadia neznie nárek z tých minulých krík. A nech láska, viera, nádej bude večne živý štít pre vás. Iba sa a nekradnúť, nech to je vaša púť, keď nestratíte nádej.
prevyšuje každý ľudský rozum. Nech chráni a stráži srdcia i mysle všetkých vás. V Kristovi Ježišovi, našom Pánovi, životu a ku spaseniu večnému. Zbytok adventného obdobia, požehnané vianočné sviatky a skončím už tým anielským slávospevom. Sláva na výsostiach Pánu Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej